Zdravím priateľov prírody a včelárstva zvlášť. Akorát som zistil jeden trošku vážnejší problém. Nemám dostatok materiálu do dymáku. Musíme zohnať materiál. Máte dve možnosti. Buď si ten materiál alebo naplno do dymáku kúpite v obchode, alebo si ho nájdete v prírode. Ja volím tú druhú možnosť, nájdem si ho v prírode. Treba povedať jednu vec, že počas sezóny, včelárskej sezóny, ten dymák zakladáte niekoľkokrát, niekoľko desiatokrát, či už pri liečení, či už pri krmení, či už pri prehliadkach, alebo všeobecne, keď včelstva kontrolujete. Čiže ten dymák založíte 50-60 krát do roka a za každým spotrebujete približne také množstvo materiálu, čo vám v prepočte vyjde na jedno veľké vreco. Pôjdeme do prírody, kde si pozrieme jednak včeliu pastvu v okolí a samozrejme nájdeme si nejaký vhodný materiál do dymáku. Priatelia, nachádzame sa v chotári, asi 700 metrov od mojej včelnice. Ideme zobrať nejaký ten trúd alebo nejaké to palivo do dymáku. Samozrejme pozeráme sa v našom okolí, aké sú tu zdroje včelej pastvy. Tu keď sa pozriete, máme tu álie, ktoré majú agát, veľmi významný zdroj včelej pastvy, ktorý je typický pre Slovensko. Čiže po jednej strane, po druhej strane nie je tu síce agátový les, ale sú tu álie, ktoré majú agáty, ktoré sú minimálne 50 rokov staré. Ak sa pozrieme, tu je klasický les, niekoľko hektárov. Samozrejme, že medovicový med nie je pre nás typický, ale časť medovice môžeme nájsť aj v poslednej znáške zo slnečnice. Tu okrem teda lesu, ktoré je tu menej, je tu rozsiahla poľnohospodárska pôda, na ktorej sa pestuje slnečnica. Už žiaľ v menších výmerách, ale stále je tu dostatok repky, ktorá nám zabezpečí prvý zdroj, významný zdroj včelej pastvy. Takisto v oblasti domov sa nachádzajú ovocné stromy, ktoré sú významné pre jarný rozvoj včelstiev. Ale o včelej pastve si povieme v extra videu. Priatelia, našli sme prachnivé drevo, prachnivý pieň. Je to síce orech, ale nevadí. Tu treba povedať, že nasekáme si drevo, ktoré je aj jemnejšie, či ktoré aj v rukách rozdrobíte, ale aj také drevo, ktoré je trošku nie je úplne spráchnivené. To jemnejšie to používate hlavne na zakladanie dymáku, to pevnejšie postupne od dymáku dávate, aby vám ten dymák tak rýchlo nevyhorel. Čiže sekerov si naštiepem drevo, ktoré potrebujem. Ako vidíte, že aj prstom do neho dobre idem, že ideálne na založenie, na rýchle založenie dymáku. A potom také pevnejšie drevo, ktorým ten dymák postupne doplňate, aby vám tak rýchlo nevyhasolo. Palivo do dymáka máme, teraz ho ešte musíme rozložiť a usušiť, aby sme na budúci rok mali dostatok náplne do dymáka. Drevo, ktoré sme si priniesli, potom dáme do bedničky, tak aby sa odpadla prebytočná voda, aby sa nám dymák dobre a rýchlo zakladal. Samozrejme, pozrite si, že drevo, ktoré jednak pekne sa dá v ruke rozlámať, je také lepšie, a potom také pevnejšie drevo, ktoré sa už horšie v rukách rozláme. Väčšie kusy, ktoré máte, ešte nasekajte, ale hlavne nechajte to drevo dobre vysúšiť, aby ste mali na budúci rok do dymáka dostatok paliva.